Základná škola v Kline má novú kotolňu na biomasu. Súčasne tu prebehla aj rekonštrukcia priestorov. Nová škola slávnostne sprístupnila svoje priestory za prítomnosti viacerých hostí. Niektoré základné školy na Orave sú naozaj pokrokové, svedčí o tom aj obec Klín. Základná škola tu prešla rekonštrukciou, ktorá bola spojená predovšetkým s novou prístavbou. Obec Klín vypracovala tento projekt z dôvodu, aby sme zväčšili kapacity pre vyučovanie v základnej škole, aby boli tu navybudované špeciálne učebne, šatne, lebo súčasťou tohto projektu pod tým názvom prebiehla aj rekonštrukcia hornej materskej škôlky. Obidva projekty nám zrealizovala firma inžiniera Františka Jendroľa Stavpoč a ja sa touto cestou chcem poďakovať tejto firme. Rekonštrukcia sa dotýkala aj kotolne, ktorá bola v havarijnom stave. V rámci výzvy operačného programu životného prostredia a opatrenia ochrana ovzdušia a minimalizácie nepriaznivých vplyvov zmeny klímy vypracovala samospráva projekt na zavedenie obnoviteľného zdroja biomasu. Rekonštrukcia vykurovania tak bude mať pozitívny dopad hlavne na životné prostredie. Tam sme získali finančné prostriedky za účelom rekonštrukcie celej kotolne, rozvodov, a verím, že do budúcna sa to ukáže ako dobré riešenie. Tak ja som sa tu vlastne prišiel pozbudiť svojím spôsobom, že tá naša práca v oblasti regionálneho rozvoja má zmysel. Som hrdý, že naši Oravci vedia realizovať aj takéto projekty. Nová zrekonštruovaná škola bola otvorená za prítomnosti významných osobností. Nechýbal ani kultúrny program, ktorý bude nasledovný privítanie pánom starostom, vysvetenie priestorov školy. Z Klína pre televíziu Oravia Monika Huráková.